Šírenie tepla je jeden zo spôsobov prenosu energie. Teplo sa vždy prenáša z telesa s vyššou teplotou na teleso s nižšou teplotou. Druhy šírenia tepla sú vedenie tepla, prúdenie tepla, sálanie a presun tepla. Takže pripravili sme si pre vás pokus o šírení tepla v miestnosti. Takže budeme potrebovať maketu alebo niečo, z čoho si vyrobíme vlastne tú izbu. Potom sviečky, zapaľovač a sáčok. Takže pripravíme si tú maketu izby alebo tú krabicu a nalepíme na vrch tie sáčky. Čiže normálne desiatové, hej? Polietylénové ste nastrihali. Do makety vložíme sviečku a zapálime ju. No, pracujeme zase s ohňom, takže opatrne, aby sme sa nepopálili. Dodržiavame bezpečnosť pri práci. Ostatní dávajú pozor. Tento pokus dokazuje, že teplo sa šíri smerom hore. Ako môžete vidieť, tak už sa tie sáčky pohybujú a vlastne sa pohybujú po celej tej... No, aký je ten pohyb? Ako by si to ešte vysvetlila inakšie? Je to ako špirálovitý, alebo tak, no proste... To znamená, tak, teplý stúpa hore, prečo? No a sa smej za to, že nevieš. Lebo je ľahší, má menšiu hustotu, áno. To znamená, to je princíp trebárs aj vetrania, keď otvoríme okno. Tak tiež, keď tam máme sačky, tak sa... No nie, tak nemusíme mať nič, že my keď vetráme, my nerobíme fyzikálne pokusy, ale vetráme, hej, ale princíp je v tom, že teplý stúpa hore a chladný tým spodkom sa zase naberá do tej miestnosti, čiže je tam tá cirkulácia. Čiže vidíme naozaj tie pásiky, ako sa pohybujú, hej. No, prezentáciu som nestihla zachytiť, ale ste... Máme na plochu? Áno. Máme nejaký dotaz, otázky na spolužiačky? No, mne sa páči, že spravili si tú maketu aspoň. No? Ako dlho ste to robili? Raz, dva. Máme vyhodili topánky. Ale nie, lepšie bolo, kým som vyrobila tú postiel, kým sme vyrobili tú postiel, nalepili to tam. No, tá posteľ tam nie je dôležitá, hej. Takže... Zvoní vám mobil. Nevadí. Kde si dala tú?